Táto malá vec ti vie ušetriť 1000 eur na zlomavce, ale málo kto ju vie poriadne využiť. Pokiaľ ideš kúpiť jazdené auto, je veľmi pravdepodobné, že na ňom nájdeš aj lakované diely, keďže takéto opravy má za sebou skoro 80% trhu s jazdenkami. No z týchto 80% máš autá, ktoré boli opravené poťukanci na parkovisku, ale aj poriadne rozbité autá, takže si poďme ukázať, čo je v poriadku a čo mu sa vidí. Hrúbka laku od 80 do zhruba 200 mikrónov je továrna hodnota, všetko na túto hodnotu znamená, že auto bolo lakované. Každopádne pokiaľ nájdeš lakovaný diel napríklad 400 mikrónov na celom dieli, neznamená to nič hrozné a toto isté platí, ak nájdeš hrúbku 1000 mikrónov na veľmi malom mieste do 5 cm, čo môže byť opravený ťukanec. No tu si poriadne skontroluj okolie. Prípadne predku vnútorné diely auta, v prípade dverí vnútorné stĺpiky alebo pri zadnej časti auta si otvor kufor, daj dole koberec a pozri si okolie. Pokiaľ nájdeš lakované vnútorné diely, tu nám svieti prvá červená vlajka a dostávame sa k bodu 2, na ktorý si dávaj veľký pozor. Lakované celé diely s vysokou hrúbkou tmelu 1500+ môžu začať počase praskať a nie je to kvalitne spravená oprava ako kamarátov Superb, vytitovaný celý blatník, kúpený od pumpového predajcu, ktorý sa rozhodol tento detail nespomenúť. Takže ešte raz od 80 do 200 v poriadku, do 400 skontroluj okolité diely, 1000 mikrónov na malom mieste, trochu tmelu, ktorý nezačne praskať. V poriadku, 1000 a viac na celom dieli, ruky preč. Vnútorné stĺpiky iba továrne hodnoty, ak sú prelakované, treba vidieť fotodokumentáciu alebo informácie k tomu, čo sa stalo. Inak neber, pretože naozaj nevieš, čo sa autu mohlo stať a ver mi, videl som už všeličo. Počas skoro 10 rokov, ako pracujem s autami, sa mi každý týždeň ozýva niekto, kto mal zlú skúsenosť pri kúpe, takže ak nechceš, aby sa to stalo tebe alebo tvojmu kamošovi, pošli mu toto video, nech sa nepopáli pri kúpe a vidíme sa v ďalšom videu.